Čaute ľudia, toto video bude z Brawl Starsu, že konečne už mám nových brawlerov, už mám aj Giusa, aj mám aj Rufisa, aj som si ho kúpila aj sama. No a dneska vám chcem ukázať jeho moje piny, že dneska mám to prekvapenie aj s mojim bratom, len neviem prečo to ukazuje full, musíš ti dať Duo Shockdown. No a ľudia, dneska vás tu vítam aj s Maťom. Dneska aj on má kúpeného, pozrite sa, aj Rufisa, aj toto, a ja si idem dať Rufisa. A ja si mám ísť dať toho starého, a ja si dám toto. Dobre. A mám dvoch chromatikov už. No som fakt zvedavý, ako to dopadne. Ja v húči. To má lepšie táto prúžina. Pozor. Slovička, že si ti rád, že sme si mohli kúpiť splnil som quest Duo Shockdowna. Wow, ale doteraz som rád za toho sama. Ježiš, tam sú už odteraz krabičky, pozrite sa, už tam není takéto, že už tam je len... No, som rád s Rufisom docela, lebo... A toto je oslava 20. No bol som v škole a jemu proste príbeh vám poviem. Otvoril si Brawl Stars, išiel na Megabox alebo Big Box. Megabox. No a tam potom Lola, bol tam 9, potom dve gadžetky mu padli a nakoniec mu padla Lola. Aha. Takže som správne pochopil teraz. Chcete, tak natočíme ešte dneska zo strandovnej hry, našli sme takú dobrú hru, takú, ale je to aj autodrom, je to taká hra autodrom, kde musíte prejsť. Poď mi na pomoc, Maťo, prosím. Poď mi, že ja tu budem sám. Staro, sa volá. To má malo byť dvaja, alebo iba ja? Nie. Ja Rufis. Zabijem sa. Dopoďme sa s Achimem. Aké myslíš? Ja potrebujem písať na kamer. Aha. A to aj ja chcem splniť. Ale ja najprv chcem si dať na rank 10 týchto dvoch brawlerov. Až potom riešiť sama. Teraz si užívam. Do celej poldove hrať s týmito dvoma, že? Nemusíš ani kliknúť a... Dobre, poď zabíjame. Yes. No ľudia, tak vyzerá to tak, že furt budeme vyhrávať asi. Ja si toto patnem. Tak.
to dopneme. My to voláme Psyduck. Yes, ja vedel, že som taký dobrý. My tak, my ako profici tam ideme. Docela už som, nie som taký nubák so 17 brawlerami, že už som trošku pokročil, hej. Ako, no, dneska som dostal, poviem vám ten príbeh. Splnil som quest a potom mi zrazu taký, že big box. A potom ja otváram a tam je 3. Potom hop, hop, hop a ja tam niečo vidím, že hľadu. A ja taký, gius. A potom idem s ním. A splním achievementy. A kúpime si proste pas. Hej, je to tak. Lepšie je ten lacný pas ako ten drahý, lebo to, tá nás možno tak isto ofejlí, ako, lebo my sme chceli ešte Rufisa k tomu. Ježiš, toto je najhoršie. Podvodníci. Ale ty ako najväčší pro tam príde. A ty potom ich zrovnuje. Počkaj, ja si musím dať tento čipok tu. Haló, kde mám tú kamerku? Kde čo vyagrfujem? Ja si dal... Nie, nerob! Čo robíš? To je moje, veď to si ja mám pasiť. Sme bohatí lekarní. Počkajte ľudia, počkajte. Ľudia, ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like a...